Čus, zdravím vás Mighty. Zdravím vás Mighty. A toto je vlog. Počkaj, vlog. Kde si vlog? Vlog 3. Takže. A toto je Mighty vlog. Part 3. Nemyslím, že je to part 3. Je to part 12. Ale ne. Takže. Gogo má ďalšiu mafiu. Ja sa teším na ten ďalší part. To myslím, že bude 19, myslím. A ja sa proste teším moc, lebo ja mám Goga rád, ale nepoznám ho. Škoda. Ale chcel by som ho poznať. Je to asi fajn chalan. A ten Čech, či Slovak, ten Ksiang, alebo jak sa volá, nech sa strčí do ryti. Lebo o Gogovi hovorí, že je gay, že sa posinkuje, že ho videl. Ale to nie je pravda. Gogo není gay. A toto video bude také krátke. Chcem pozdravať Juliana TV. Chcem pozdravať tak Zityho a aj Puberťaka. Máš dobré lespoje. A chcem pozdravovať všetkých. A tak čaute.